Názov témy znie, obleč sa ako najväčšia fanka. Ty brďo. Zajímavá téma. Prvá emócia bola vlastne, že ideme sa naobliekať ako eskimáci. Dosť ma to zarazilo, táto téma. Moc sa teším, pretože tohle je výzva a tohle je niečo, co mi chlapci budú asi hodne sledovať se mnou. Úprimne, Juku, nemám za nejakú veľkú konkurenciu. Asi v tejto súťaži by to chcelo niečo viac. Nákupné maniačky. Dnes o 15.50 na Jojke.